Počúvaj Pánov hlas, inak budeš mimo. Je to niečo kľúčové, čo sa musí zmeniť v nás. Je to vec, ktorú teraz sa mi ľudia z nášho spoločenstva alebo tí, čo ma stretávajú častejšie, možno trošku sa tak budú usmievať alebo sa mi smejú, pretože poslednú dobu o to hovorím o tom stále, lebo cítim, že je to kľúč k tomu, aby sme sa kresťania na Slovensku, nielen na Slovensku, mohli pohnúť ďalej. Potrebujeme sa naučiť počúvať Pánov hlas. Ja to považujem za tak dôležité, že dokonca na našich stretnutiach o tom hovoríme už asi 6-7 týždňov. Máme o tom celý kurz počúvať Pánov hlas. Na to, aby sme počúvali Pánov hlas, musíme vedieť zmeniť svoju modlitbu. Moja výzva, ktorá by som veľmi chcela, aby zostala vo vás, keď odídeme z tejto konferencie, je: zmeň svoju modlitbu. Zmeň svoju modlitbu. Veľakrát sa modlíme takým spôsobom, že sadneme, alebo niekedy stojíme, alebo len niekedy kráčame vedľa Pána a hovoríme mu, čo všetko potrebujeme. A teraz nemyslím tak sebecky, akože pre mňa a nové auto, alebo neviem čo, ale že potrebujem, Pane Ježišu, toto pre moju rodinu a pre moje deti a tak ďalej, a tak ďalej. Že, a nemyslím, že len pre seba pýtame, ale možno, že pre spoločenstvo, Pane, toto požehnaj moje spoločenstvo, urob toto, tohto prebudel. A niekedy, keď teda dosiahneme nejakú určitú duchovnú úroveň, tak vieme aj poďakovať, keď to urobí. Ale myslím si, že toto nie je to, ako si Pán Ježiš predstavuje, že s ním budeme tráviť čas. Isté, že prosby a to, že nesieme nejakú zodpovednosť a prosíme Pána Ježiša, aby nám v tom pomohol, to sú správne veci. To sú veľmi dobré veci. Veľmi dobré je aj proste modliť sa počas celého dňa, myslieť na Ježiša, vysielať strelné modlitby. Ale musím vám povedať, že keď prosíme, máme pocit naliehavosti, sme takí, že Pane Bože, musíš naozaj niečo urobiť, alebo nech sa niečo stane, tak sa od Pána veľa nedozvieme. Tak sa od Pána veľa nedozvieme. Na to, aby ste sa odo mňa dozvedeli niečo také osobné alebo niečo, čo zamýšľam, vám nestačí, že sa stretneme tu na chodbe a povieme si, ako sa máme. To je síce fajn, dozviete sa, ako sa asi mám, ale to len tak približne, hej, že nedozviete sa nič z toho, čo mi nejak behá mysľou, alebo kto som ja, alebo čo asi chystám. Pretože Pán Boh vám nemá šancu o tom povedať, keď vy naozaj len tak v letku sa pomodlíte alebo pomodlíme, alebo v strese. Ja som mal dnes ráno dobrý čas s Bohom. Nemusel som sa stresovať, jednak som išiel spať veľmi neskoro, pretože sme ešte dorábali nejaké veci. A povedzme, že som nebol až nejak dobre vyspatý, ale mal som dobrý čas s Bohom, že som mohol s ním byť, že som sa prechádzal. A viete, mal som taký nádherný pocit, že som nemusel byť taký krčovitý a hovoriť, Bože, dneska na konferencii rozprávam, musíš ma požehnať. Musíš ma požehnať, urob to. A že išiel som s tým plnou hlavou. Nie, pretože sme mali čas s Bohom už predtým, dávnejšie, kedy som sa ho pýtal, že čo si myslí, že by bolo dobre tu povedať, a mám pocit, že on mi to ukázal. A že som ho už predtým prosil aj so svojimi priateľmi, aj tu sa proste veľa ľudí modlilo, aby to tu mal on v rukách. Takže dnes som sa s ním mohol prechádzať a mohol som mu hovoriť, ako som strašne rád, že ho mám. A že by som chcel mu tak viac rozumieť. A že by som proste rád s ním strávil nejaký extra čas a tak ďalej. Ale na základe toho som mohol prijať taký pokoj aj do dnešného dňa. A Pán Boh mi niečo naznačoval.
Ale keď my ideme behom celý deň, celé týždne a celé mesiace, tak Pán Boh nemá čas nám niečo veľmi povedať. Občas vidíte, ak náhodou pozriete cyklistiku, ja teda až tak veľmi nie som fanda cyklistiky, ale občas si pozriem Tour de France alebo niečo také, alebo nejaké zábery. Cyklisti idú hore dosť strmým kopcom, teda šlapu do pedálov a nejakí zúfalci sa k ním vždy pridajú a bežia vedľa nich a niečo im hovoria. Ten cyklista im nemá šancu ani povedať, že vypadne. Pretože jeho plúca pracujú na absolútne obrátky, už ide asi 8 km do dosť prudkého kopca, hlavou mu len beží, kedy to skončí, kedy to skončí, kedy to skončí a šlape. A nemá šancu vtedy povedať ani proste šéf jeho cyklistického týmu niečo. On má síce sluchatko, on mu možno bude hovoriť, že pridaj, ešte pridaj. A ten si myslí, že keď dojdem do cieľa, zabijem ho. Keď dojdem do cieľa, zabijem ho. Že to je celé. A my niekedy máme takéto hektické dni a hektické týždne, pretože slúžime Pánovi. A v službe Bohu, vám musím povedať, je toľko voľného miesta, že by sme naozaj mohli draftovať a proste nabrať kohokoľvek len vidíme a ešte stále bude veľa potrieb v cirkvi. A tak my naozaj makáme, ako tí cyklisti, a možno nám Pán Boh chce povedať, že hej, chlapče, hej, ako sa povie, tak pekne na dievčatá. Hej, kočka. Cieľ bol pred 4 kilometrami. Môže zosadnúť a môže sa vydýchať. Lenže my ho nepočujeme a tak šlapeme ďalej. A hovoríme si, kedy to uskončí. A preto chcem, aby sme začali počúvať Pánov hlas. Ja viem, že to vieme. Alebo že sa to približne učíme a tušíme, ako by to asi mohlo byť. Ale základná podmienka je, že proste si nájdeme na to čas. Keď budeme stresní pri modlitbe, tak naozaj nič nepríjmeme. A ja vám môžem povedať, že keď budeme počúvať Pána a budeme mu rozumieť a niečo zachytíme, čo nám hovorí, tak nám to ušetrí strašne veľa času. Strašne veľa námahy. Pán Ježiš, nevidel som ho, alebo nečítal som v písme niečo také, že učeníci by boli unavení a on by im povedal, chlapci, ale vstávame ešte rýchlo, ešte 3 dediny dneska, poďme a pokusom. Ty zožen jedlo, ty zožen nejaké peniaze a my ostatní bežíme, dobehnite nás tam a sme v tom. To ani neznamená, že Pán Ježiš kráčal asi takto, že však máme čas, však všetko má svoj čas. Ale on bol vedený Otcom. To bola jeho strašne silná stránka. A preto robil správne veci v správny čas. A preto robil niekedy nepríjemné veci, niekedy príjemné. Ale bol vedený Otcom a on si našiel čas. On, ktorý si vôbec nemusel hľadať čas na Otca. On ten, ktorý naozaj mohol ísť na tom bicykli a on by Otca počul veľmi dobre. On, ktorý sa nemusel modliť, lebo si mohol povedať, som v Otcovej prítomnosti celý deň. On, ktorému by nikto nemohol povedať, že rabi, však sa na chvíľu zastáva, sadni si a pomodli sa trochu. On by mohol povedať, že vieš čo, ja počujem Pána Boha tisíckrát lepšie ako ty, keď ty už si 6 hodín stíšený a ja len tak kráčam. On jediný by si to mohol povedať. A on jediný, takmer jediný, si hľadal čas, aby bol s Otcom, ktorý v úvodzovkách nemusel, počul ho veľmi dobre. A myslím si, že to je také posolstvo, ktoré musíme počuť. Ak nebudeme počúvať Pánov hlas, budeme mimo. Budeme mimo. My robíme pre Pána Boha strašne veľa dobrých vecí. Ale mnohokrát sú to veci, ktoré on momentálne nechce. Ktoré on momentálne nechce. A preto v nich veľakrát nie je. Lebo my nemáme robiť veci len pre Boha, ale aj s ním. A máme robiť správne veci. Potom zasiahneme ľudí. Takže ak nepočúvame Pánov hlas, reagujeme len na rôzne potreby.
Tam niekto povie niečo, urobme tam niečo a my to vždy urobíme. Alebo sme doslova fakt zahltení službou. Sme si neistí, keď ho počúvam. Ja keby som nemal vieru, že Pán Boh mi povedal, že čo tu asi máme hovoriť, tak ja som neistý. Vybral som dobre, chce toto, chce to. Čo keď vy potrebujete niečo úplne iné, ako vám hovorím? Ale ja si to teraz nemyslím. Mám určitú istotu, alebo vieru. Že nemusím tu pospomínať 820 vecí. Pretože viem, že čo asi potrebujeme. Takže nemusíme byť ani rozptýlení, ani neistí. Nemusíme tak tápať ako slepí, že čo asi by sme mali robiť, lebo Božie veci nám zasvietia. Keď nepočúvaš Pánov hlas, končíš v stereotype. Robíš a zabudol si počuť, že cieľ bol pred 3 kilometrami. Už nemusíš šlapať. Ak chceme počuť Pánov hlas, potrebujeme poznať, akým spôsobom k nám hovorí. Lebo Pán Boh nám hovorí rôznymi spôsobmi. A keď my sa upneme iba na jeden, On nám hovorí piatimi inými, tak my povieme, že k nám nehovoril. Potrebujeme byť nasmerovaní na Ježiša a potrebujeme, ako som hovoril, mať čas. Máme Božie slovo, učenie cirkvi a spoločenstvo v cirkvi, ktoré nám dáva také mantinely a také pramene toho, z čoho vychádza potom Božie vedenie k nám. A tie spôsoby sú tri, akými k nám hovorí. Hovorí k nám osobne, hovorí k nám skrze iných ľudí a hovorí k nám skrze okolnosti. Všetky tieto tri spôsoby sú dôležité a Pán Boh ich kombinuje, zvlášť keď nám hovorí niečo dôležité. Pretože nemôžeme iba sami mať takú sebaistotu, alebo sa riadiť len inými, čo nám povedia, alebo byť zmietaný okolnostiami a tváriť sa, že to je Božia vôľa. Spôsoby, akými hovorí Pán Boh, potrebujeme ich poznať, lebo On k nám hovorí. On k nám stále hovorí, pretože On nechce, aby sme boli ako teliatka vypustené na dvore. Viem, že väčšina z vás nevie, čo je teliatko, hlavne tí, ktorí sú z Bratislavy a okolia. Ale teliatko to je taká malá kravička. Ona sa drží väčšinou pri mame a keď ju náhodou, keď sa utrhne alebo sa vypustí, ja som videl, ako môjmu starému otcovi sa utrhlo teliatko takto a vyšlo na dvor a ľudia, to bol naozaj bláznec. Pretože ono nerozlišovalo, že či toto je múr, stena, alebo to nie je stena, alebo čo, takže ono len sa rozbehlo a prásk. Rozbehol sa na druhú stranu prásk, na tretiu prásk. A Pán Boh nechce, aby sme my takto kráčali. On chce, aby sme boli ovce, ktoré počujú Jeho hlas a idú za Ním. Takže zmeň dnes svoju modlitbu. Nauč sa alebo zisti, že keď sa modlíš, Boh je s tebou. Nauč sa, že keď máš nejaký problém alebo hľadáš, čo robiť, že On ti odpovie. Nauč sa to. Zo začiatku budeš možno neistý. Možno si to dlhé roky mal vo svojom živote, ale ten kolotoč služby a všetkého a povinností ti to už dávno odfúkol. A moja prosba je, zastav sa, zmeň svoju modlitbu. Zmeň svoju modlitbu, pretože inak budeš mimo. Pán Boh ti chce veľa povedať. Strašne veľa ti chce povedať. Kedy si od Neho naposledy počul, ako ťa má rád? A myslíš, že ti to nechce hovoriť? Že je to ako v tom vtipe, že dvaja sa už išli rozvádzať a sudca sa ich pýta, čo je hlavný dôvod? A manželka hovorí, už mi 20 rokov nepovedal, že ma má rád. A on sa prekvapený k nej otočí a hovorí, počúvaj, láska, pred 20 rokmi v kostole som ti povedal, že ťa milujem a že ťa budem milovať až do konca života. Keby sa niečo zmenilo, tak ti to oznámim. Že to nie je takto. Ako chcete počuť od Pána Boha, ako vás má veľmi rád, keď ho nechcete počuť? A ja si myslím, že on je z toho smutný. A on je z toho zranený, že nemôže hovoriť svojim deťom, ako ich má rád. Nemôže im povedať, na čo si majú dať pozor a na čo si nemajú dať pozor. Nemôže im povedať, toto nerob. Alebo nemôže im povedať, tohto si všimni. Alebo niekedy nemôže nič.
iba tak rýchlo postaviť aspoň základné mantinely, aby sme sa nezabili. Dnes zmeň svoju modlitbu. Začni teraz. Začni teraz, zmeň svoju modlitbu. Daj mu čas, počúvaj, ako ťa má rád. Počúvaj, čo od teba chce. Počúvaj, čo máš robiť v tej, ktorej konkrétnej situácii. Pretože keď to nebudeš robiť, tak utrpíš škodu. Pretože keď to nebudeš robiť, tak budeš sa cítiť sám. Pretože keď to nebudeš robiť, budeš mať pocit, že Pán Boh všetko nechal na teba. A to nikdy neurobí a nikdy to nechcel.